Tak ahoj Oli, my jsme se naposledy bavili ještě před sezónou. Teďka už máš za sebou nějaké závody, takže nám pověz, jaké jsou máš pocity. Čaute všetkých, zdravím. V podstate pocity mám vynikajúce, keďže sa mi podarilo viacej, myslím si, že vynikajúcich úspechov. Hlavne asi by som počiarkla Fínsko, kde som zvíťazila v podstate na Nicole Wilkins Cupe prvé miesto. Mozolani Cup, kde som sa v podstate víťazstvom nominovala na majstrovstvá sveta v Budapešti, z čoho sa neskutočne teším. Arnold Classic druhé miesto, Olympia štvrté miesto, Tatranský pohár prvé miesto, takže bolo tam viacej úspechov, z čoho sa veľmi teším. A hlavne by som chcela povedať, že som veľmi spokojná so shapeom, ktorý som priniesla a myslím si, že to je the best of Olivia. Super. Tady tím už se nám vlastně trošku odpověděla i na další otázku. Jestli ti čeká letos ještě nějaký závod, bude to mistrovství světa, jak se na něj teďka připravuješ? V podstate mám takú skúsenosť, že majstrovstvá či už Európy alebo sveta väčšinou rozhodcovia vnímajú tak, že tie dievčatá majú radi subtilnejšie. Takže poslednú súťaž som mala Mozolani Cup, ktorá bola pred týždňom. Mám ešte jeden týždeň, snažila som sa tu troška ešte zosubtilneť, v podstate aby som bola štihlejšia. Takže myslím si, že tak pol kilo budem troška ľahšia. Viacej už by som to nesušila, aby som stále ostala pekná plná. Takže makám, cvičím, ako sa len dá. Dobrá. Jak se shodlo už více lidí, tak ta konkurence v kategorii bikini fitness začíná být čím dál tím větší a větší. Pociťuješ to nějak? Ty sama? Určite áno. Musím povedať, že konkurencia je veľmi veľká zo strany ruskej. Samozrejme som si vychovala ďalšiu, moju asi najväčšiu konkurentku Adel Storcerovú, z čoho sa samozrejme teším. Takže určite áno. A hlavne tá naša vysoká kategória je fakt nejakým spôsobom. Možno je to preto, že zo začiatku v podstate boli lepšie tie nižšie dievčatá, lebo predsa len človek, keď je nižší, má kratšie svaly, ľahšie vybuduje tú svalovú hmotu, tie tvary sú potom také krajšie, oblejšie a tie vysoké dievčatá naozaj potrebujú troška viacej rokov, viac času na to, aby v podstate dosiahli tej peknej plnosti a svalnatosti. Takže teraz v podstate po tých 4-5 rokoch sa dievčatá, ktoré sa pripravovali, ukázali. Dobrá. Myslíš si, že i právě tohle je jeden z důvodů, proč ty umístění byly třeba natolik rozdílný? Nebo to je tím, že opravdu ta forma vyšla tak, že byla nejlepší pak na tom Wilkins Cupu a na Tatranském poháru? Myslíš, že to může být i tou konkurencí? Určite to je aj konkurenciou a teda musím povedať, že naozaj bikini fitness dnes človek si musí uvedomiť, že každá jedna kategória na medzinárodnom pódiu máme 6 kategórií. Každá jedna kategória obsahuje 20-30 dievčat, ktoré sú v podstate tie najlepšie, čo v Európe máme. Takže je ťažko pre rozhodcu vybrať si z 20 krásnych dievčat jednu, ktorá je tá najlepšia. Musím povedať, že stále sa točíme 4 dievčatá, ktoré v podstate že sme vždy popreskakované prvé, druhé, tretie, štvrté miesto a tie sa vždy točíme. Takže by som povedala, v podstate asi sme my 4 také najlepšie a už je na rozhodcovi, či má rád blondinku, alebo sa mu viacej páči úsmev tej druhej dievčení, takže to je tak. Je to opravdu o drobnosti. Ty, jak už si sama připomněla, náš tým Amixu se nám rozrostl o další členku Adelku Štorcerovou. Já jsem se na to ptala už jí v rozhovoru, tak se na to pojďme podívat taky z svého pohledu. Vy jste se vlastně letos potkali už po několikáté, nebo po druhé minimálně spolu na pódiu, kde se dokonce stalo, že se probojovala až o příčky před tebe. Jak to pociťuješ? V podstate myslím si, že som dokázala to, že som dobrý atlet, ale aj tréner, takže vravím, že jej víťazstvo je zároveň moje víťazstvo a zase nemôžem byť na nič nahnevaná, pretože zase je to o tých momentoch, malých momentoch, ako sa dievča postaví, ako sa usmeje, možno zvolí lepšie plavky, lepšie sa zobudí. Je to fakt ťažko povedať, ale dokazuje to len to, že sme obidve špičky a už je jedno, či ja budem prvá, ona bude prvá, stále sme na tých najvyšších pozíciách a to je samozrejme to podstatné. To je super.
Já když jsem se jí ptala na to, jestli má nějaký vzor, někoho ke komu zlíží, tak mi jmenovala tebe. Takže já se chci zeptat tebe. Máš někoho takového, nebo se opravdu snaží být vždycky originální a svá? Nebo máš někoho, komu by se chtěla přiblížit? Určite mám niekoľko vzorov. Možno to bude také klišé, ale pre mňa dievča, ktoré vyzerá najlepšie na stage a má neskutočnú stavbu tela, je Ashley Kaldwasser. Konec koncov je to víťazka Olympie posledné 3 roky, takže je svetová špička. Ďalej Justin Monroe by som určite povedala. A slovenská bikinárka určite Karina Antolská, ktorá bola tiež svalná, tiež je viac osvalená a to je v podstate, čo mne sa páči. Já jsem se tě před soutěží taky ptala, jak by asi tak vypadal tvůj ideální cheat day. Já věřím, že teďka už nějaký proběhnul, takže nám prozrať, co tam všechno padlo. Musím teda povedať pravdu, že ani si to nepamätám, pretože toho bolo tak strašne veľa, že, ale môžem spomenúť určite McDonald's, na čo sa na seba vždy hnevám, pretože vždy si poviem, že proste musím byť labužník. Po súťaži musím naozaj jedlo vychutnať a McDonald's je fakt akože taká nutričná nula. Ale je chutný, je rýchly, je chutný, takže vždy som skončila v McDonalde, ale ja to raz zmením. Co se týče té výživy, přijdeme teďka trošku k té zdravější. Od Amixu teďka vyšlo hned několik novinek, třeba Race Smash, PAMix, burákový máslo, instantní becáčka. Kterou z nich si oblíbila nejvíc? Instantné becáčka úplne perfektné, pretože tie príchute mi, je ich naozaj veľa, je to vynikajúce, takisto aj odmež má veľa príchutí a aj ten rice mash sa mi celkom pozdáva, lebo veľa ľudí v podstate nekonzumuje vločky, ani instantné, ani klasické, takže ten rice mash myslím si, že bude pecka a peanut butter v tých malých baleniach je úplne ideálne, pretože človek, ja neviem ako to máte vy, ale ja som závislá na arašidovom masle a je ťažko si nosiť vyslovene tú sklenenú dozičku, takže takéto balenie je úplne super. Ale principiálne každý jeden produkt, ktorý som mala od Amixu, bol naozaj vynikajúci. A odmeše, banofy, všetky tie príchute sú neskutočné, takže super. Dobrá, tak to už je všechno. My ti moc děkujeme za rozhovor a přejeme hodně úspěchů a hodně sil do přípravy. Ďakujem pekne, už len týždeň a potom jeme.